To si mal zadanie. Tak, to je možné, ale všetky tu na výzor. Áno, to sú ako, že vtačí. To je počítanie? To je počítanie. Ja si myslím, som si predstavoval nejaké elektrické druhty, ale paravan by mal niečo aj zakrývať. Lepšie sa mi robí sa operovať, keď sa rozhoval, ale obidva typy mám rád. Chcel som umenie strašne studovať, ale prišlo do toho to, že už prváčky boli dosť dávno. Na to som zameškal, potom to už bolo veľmi zle. Som chcel robiť že také, že autoakrnika, ale v takom zmysle, že čo také super maľovať na tie auta striekať a také. No a potom jeden deň na informatike v škole sme na to prišli, že ešte jeden nahraný termín od týchto skúšok a do toho sa mi pustil a som tu, no. Prvé som chcel studovať ešte také, jak, že maľba alebo keramika, to sa neotváralo, no to bolo škoda, zaujali ma sochy, ktoré boli tu v škole. Prečne, a toto je čo? Základný. To je tu. Hej, toto. To je tvoje celé? Hej. Nie, to je. Hej, to moje. To je toto? A tu si napchali všetky veci mojich spolužiakov, super, ďakujem. Také veci som nekedy robil. To bola koncoročná práca, alebo pôročná, z navrhovania. To je hudobný nástroj. Tu bol kachom, šikárom. Tu bol rozbor celkovo, že ak by to asi malo vyzerať. To bol návrh na grafit pre školu. Takže stredná moľadská škola, iniciálky. A čo je to teda za odbor? Dizajn a tvarovanie dreva. DTD. Skôr je v takej navrhovej polohe lepší Jozef, alebo v tej vytvárnej skôr, ako praktickej. Tie technológie, konštrukcie, materiály ho až tak nezaujímajú. Som kreslil ja raz dávnejšie a mi to nevyšlo, takže som to dal kompozične dozadu a som to dal fľašu, aby sa to vyrovnalo. Ja som taký človek, že si nedokážem robiť abstraktné veci, ale skôr tie konkrétne, lebo keď vidím tú fľašu takto, tak ju nakreslím. A to vidí tak, že veľmi vysokú a veľmi štíhlu, alebo neviem, vidí tu nejaký väčší tieň a ja to spravím tak, jak sa mi to páči proste, alebo asi tak. Ja mám také viac konkrétne veci, hyperrealizmus, asi takto. Pani učiteľka, ja si čo trošku sa pani toho z Kovýchovu. Počíš ako 18, bráni sa čerce. Ďakujem.
My radšej to hráme na telesnej, tento futbal, lebo taká zohraná partia, hráme to často, vieme kto ako hrá, aké taktiky použiť. Tak som taký človek, čo rád trieska s rukami, hýbe sa, skáče a pohybuje sa proste v kuse. Šport pre mňa, to je niečo, pre mňa niečo, čo ma baví, čo ma uplňuje, je to také hobby, čo človek, keď je, má veľa energie a tak, takže to dokáže sa vybúriť. Takisto aj pri maľovaní, len maľovanie také skôr treba viac rozmýšľať pri tom, čo aký ťah a takéto, ako farbu použiť, alebo aké tieňovanie skladiť, aký uhol. A to je skôr ako pri športe, len tu sa človek viac pohybuje a hneď sa vyčerpe fyzicky, než pri tom maľovaní, tak psychicky. Vyrovnať. Pozor, pani učiteľka, ja ste sa pripravení na konec hodiny. Počte nezmenenou. Joži! Feky! Feču, poď sem! S Jožim sme chodili na Veľkú noc olievať dievčatá, chodili sme vonku do lesa, zvarali sme spolu. Vlastne sme to začali, ja neviem, si to tak všimnúť až pri koncoch zakrátky, že Jož je trošku iný. Ale ako nikdy sme to nebrali nejak. Proste boli sme traja kamoši, čo každý je nejaký spôsobom rozdielny a... My sme takí, ako už bratia, ako súrodenci, proste my sa už tolerujeme, aspoň normálne. Keď sa také spomenie, tak to je normálka, takže taký je život a som sa s tým naučil žiť. To nie je také, že teraz som prekliatý alebo niečo také. Sa mi strašne páči to, že si dokážeš z seba urobiť srandu a potom ani ja nemám problém možno povedať nejaký vtip o Romoch. Ani to neberiem, že to je jak Nevžího alebo niečo také. Lebo fakt ho tak neberiem. Som s ním tak žitý, že nerozlišujem, že on je taký a taký. Vážne. Nikdy som tak nerobil. Hej! Žusto bol tu. My sme tu! Vonku sme! Takže čaute, dneska sme na sledku, ako každý víkend máme sobotu sledko. Sledka deti, malé deti, väčšie deti. Ako vidíte, teraz majú tvorí na dielne, čiže robia, kresia, tvoria. Máme sa vám tady kečelovce bambiny, to sú my. Bambiny sú, neviem, po ako žiť deti, alebo niečo také. Tu je ďalší chalán, ktorý je tu vlastne Matúš. A je tu. Áno, tu je. Ale tady je nejakú prácu. Takže Matúš. A tie deti chodia také, že sami proste prídu? Áno, tak stále si to vyhlási sobotu v kostole, vlastne nedeľu o známoch, no a potom tak deti uvedia automaticky, ale keď sa nehlási, ale vedia, už majú prísť na fáru a už začíname brať niečo a už kecáme, už tvoríme, už sa modlíme a také veci. Fára je veľká, máme dneska sa to omše, a tu za kľúčinou hráme a skúšame pesičky a mali sme tému o priateľstve a potom by som mal byť na sledujúce téma, mal byť o talentoch a o dároch, čo majú a snažíme sa každú tému na čo vnúknuť do ich života a taký, aby brali život normálne, aby brali z takého iného pohľadu a aby sa nerozhovali správne, správne veci a konať tie správne veci samozrejme a taký sme tu taká rodinka. Chcete niečo povedať?
Nie? Že ťa máme radi. To ja, že tak rád kresli si rôznych svätých ľudí. Prostredko. Ó, aký to je luxus. Menia Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Viem, že malo keď je doma, príde domov väčšinou ku večeru, sprešovanú a bude na fare, alebo tu tých kamarátov. My sme sa o maličko zvyknutí takto byť spolu s kamošmi a stále chodím niekde na také nové zažitky, z každý deň, kde čo ide vonku, čo zažijeme a stále to spomíname. No. Tak to bolo postupne, že každý ročník to bolo tak, že stále neskôr, že neskôr domov. No a teraz už aj niekedy po polnoci chodím. Tak, ale vidíme sa, ale keď sami spolu a málo čo o škole, väčšinou také sraničky hovoríme, tak sa rozveselujeme. Takže takto. No. Teraz matúra. Dúfam, že to tak prekápem. Už som konečne leto, ale viem, že keď príde, ešte predtým musí prísť to matúra, ale keď to prežijem, to bol taký rád. No a... Čo vy? Ja by bol čak jedičom. Na vysokú. Hej. A na ako vysokú? No, na to, čo zrejme zamerať. Budem ešte na pláne dokresliť a dorobiť tie portréty. A tak, má to robiť lepšie. Má to robiť také masekinálne, že také hyperrealistické úplne. Takže spolu chcete robiť výstavu? No hej. Po maturite, lebo teraz nie je čas na to. Zbieráme jo, že kresli. Takisto. A potom sa niečo z toho vytvorí také oficiálne, že by tam prišli rodičia, že by videli, že to nie je len nejaké také zabitý čas, ale že fakt to má nejaký zmysel. Ty mám hovoriť s kutávom, že som mohol vytvoriť. Hej. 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 H